Naozaj neviem prečo a neviem ako vám, priatelia, ale mne tieto rozkošné zvieratka pripomínajú špiónov. Čo špiónov? Slávnych agentov. Viete, ale takých nezničiteľných, najrýchlejších z rýchlych, čo majú stále oči otvorené, čo všetko vyňuchajú a vypátrajú a krásne ženy im s láskou ponúkajú svoj štíhly, nežný krk. A aby nie, keď títo gavalieri zvieracej ríše pôsobia ako supermix Jamesa Bonda, Šakala a Phila Marlowa. Dámy a páni, vítajte na olympiáde Fretiek. Je to už 6. olympiáda Fretiek, ktorú organizujeme, pretože je teda úspešná. Chovatelia Fretiek sa neveľmi radi zúčastňujú. Ide o to, že fretka je veľmi živý tvor, rada teda behá, prelieza, takže sme vymysleli pre nich takúto olympiádu, kde sa môžu chovatelia akože porovnať si svoje zvieratka, že aké sú šikovné a súťažiť v 10 rôznych disciplínach. No, tak spomeme tie disciplíny, lebo sú naozaj zaujímavé, čo sme mali aj možnosť vidieť a aj to točiť. Takže ako prvá bola agility, čiže dráha, ktorá obsahovala rôzne prekážky a fretka ich musela prekonať, či už chodenie po lávke alebo otváranie dverí, preliezanie rôznych teda prekážok. Potom to bola rýchlostná dráha, kde teda sa meral čas, ktorá fretka prebehne rýchlejšie drenážnou rúrou. Ďalej nasledoval slalom, kde teda fretka musela prejsť za pomoci pasty alebo nejakej teda hračky, tú dráhu v stanovenom čase. A potom nasledovala unik z tašky, kedy teda fretočku vložíme do tašky a meriame čas, ktorá najrýchlejšie z tej tašky vyjde. Potom najdlhšia pusinka, čiže ako fretka dlho vydrží boskavať svojho majiteľa, lebo oni veľmi radi majiteľov oblizujú. Potom je to disciplíny v jedení, ako napríklad pitie mliečka, jedenie zeleniny, lovenie kačičiek z vody a podobne. Keď sme pri tom lovení, fretka toho prirodzeného nepriateľa, no teraz nehovorme o ľuďoch, tej zvieracej ríši má koho? Takže tým, že fretka je domestifikovaný tvor, takže v prirodzenom prostredí sa nenachádza, takže tam predátora nemá. Najlepší kamarát fretky zo zvieracej ríše? Najlepší kamarát človek a po človeku by som povedala, že veľmi niektorých sa teda, väčšina fretiek sa skamaráti aj so psom, aj s mačkou, ale musí to byť práve zo strany mačky alebo psa, akože záujem. Samozrejme, to najlepšie sme si nechali nakoniec. Veľmi vysoká inteligencia týchto zvieratiek. Dá sa povedať, že áno, sú vysoko inteligentné, ale svojím spôsobom. Podľa toho, z ktorého uhlu sa na to pozeráte. Ak sa na to pozeráte, alebo oni majú svoju hlavu. Sú veľmi inteligentní a majú svoju hlavu. Čiže keď si povedia, že to nespravia, tak to proste nespravia. Samozrejme, pitie mliečka vašim fretkám išlo, ako sme mali možnosť vidieť. Aký je ťažký výcvik týchto zvieratiek a čo sa dá ľahšie skrotiť, ten samček alebo samička? Tak samičky sú väčšinou také hyperaktívnejšie než samčekovia a o skrotení tam nemôže byť reč. To je proste o povahe fretky. Ona si stále ten svoj rozum asi nechá, tú svoju hlavičku, že? Hej, veľmi sú tvrdohlavé. A tak dobre o skrotení, ale tak videli sme, ani nebudeme hovoriť o drezúre, to je v cirkuse, ale predsa niečo ste tie fretky naučili. Ktorá je taká tá najťažšia disciplína, čo tu bola na olympiáde, aby si tá fretka zvykla? Pre nich je asi najťažšie to agility. Väčšinou je to o tom, že doma sú v pohode, doma to všetko zvládajú, ako náhle prídu sem, tak to je stres, kopať cudzích pachov, takže to nejde. Ale však to aj olympionici na olympiáde, nevždy to vyjde. Ale ešte jednu vec sa chcem spýtať. Vidím, že aj tie rôzne doplnky. V čom tak tá fretka, keď ju máte doma, v čom tak býva? Ona najradšej spáva na gauči za vankušmi. Lebo tu máte takéto vysúvne lehátka, som si všimol. Oni sa strašne radi schovávajú. Pre nich je najlepšie, keď sú zalezené niekde a tam majú to svoje pohodlie. Ty si sa kedy rozhodla? Koľko si mala rokov a čo ťa na tom zaujalo, že práve fretku budeš chovať alebo sa jej venovať? Tak keď som mala 10 a mamina ma do toho doviedla a vedla. A čo ťa na tom tak zaujalo, že práve tie fretky? Neviem, proste baví ma to s fretkami a tak. Je to pritulné zvieratko? Ale hej, je. Teraz sme si všimli, že tie fretky ste im dávali jak pastu pre kozmonautov, ale čo tak normálne, keď ju máš doma, čo tak fretka jedáva? Tak granule, čo sú pre fretky, alebo aj mačacie, zeleninu, žltky vajíčkové a tak, mäso. A hlavne to mäso. Takže mäsožravec. A čo fretka pije, lebo o mačkách sa vraví, že mlieko pijú len preto, aby človeku spravili radosť. Čo teda fretka pije? Tak čistú vodu. Pije len. Aj mlieko si dá niekedy. A tak. V
prvom rade musíme povedať, že vaša Fredka minútu 50 vydržala stáť na zadných nohách. Tu sme s pánom kameramanom žartovali, že tá by aj do Padkoša došla peši na tých zadných. Ako ste ju to naučili? No základem je naučit je být na něco závislý. Takhle vidíte, pamlsek neodlepí se od něj. Jakmile se prostě takhle na něco Fredka naučí, tak s ním můžete dělat téměř cokoliv. No, ja si myslím, že keby ste chceli, ona by asi aj dlhšie vydržala stať na tých zadných nohách. Teoreticky ano a občas se pomáhá i rukama, že se mě chytne, ale na zadních vydrží. Ešte sa pochváľte, tak chodíte po tých olympiádach. Mimochodom, koľkata vaša je to olympiáda? Olympiáda teprve druhá. A úspechy už sú? No, loni ne, ale to ještě nevíme. No tak určite aspoň to víťazstvo v tom, jak stála Fretočka na zadných nohách. Keď chodíte tak po tých Čechách, po tých súťažiach, je tam veľký záujem od tých ľudí, že o to chovanie tých fretiek? No tak spousta lidí se jakoby zastaví, většinou hlavně děti a maminky, takový ty mladší rodiny. Tak ty se o to zajímají, že je to zajímavé, roztomilé, nechá se to pohladit, nechá se to venčit jako pes. A samozřejmě narážíme i na lidi, kteří řeknou hnedka fuj, to smrdí a odejdou. Tak ale to není ako teraz prípad tých ľudí, ktorí sú tu v kultúraku. Ďalšia disciplína, pusinkovanie. To ako sa toho učí? No, to je hlavně o tom, jak moc se člověk bojí, jak asi i věkem té Fredky, že už je taková klidná, třeba tohle je taková puberťačka, tam mě ňafne hned, jak to půjde, jak jí dám pusu. Ale jinak stačí naslonit rty a Fredka ulizuje. A my sme sa, priatelia, mohli presvedčiť o tom, že slávne veny, vidy, vici nie je len heslo olympionikov, ale aj slávnych olympijských fretiek. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.